Projekt výškovej kancelárskej budovy Sky Park Tower, ktorá má vyrásť v blízkosti centra, má vydané stavebné povolenie. S výstavbou by sa malo začať v budúcom roku. Sky Park Tower sa vďaka svojej výške takmer 120 metrov a unikátnej architektúre zaradí medzi dominanty Bratislavy a zároveň bude zakončením celého projektu Sky Park by Zaha Hadid. V blízkosti prezidentského paláca má vyrásť rezidencia Kesselbauer. V časti projektu rezidencie plánuje vytvoriť repliku pôvodného mešťanského domu, kde sídlila mestská pekáreň. V tesnej blízkosti Kesselbaueru stojí dokončený rezidenčný projekt Weinhauer, ktorý postavil rovnaký developer. Ten je umiestnený medzi ulicou Jozefská a námestím 1. mája. Mesto zavádza pre aktuálnu situáciu okolo nového koronavírusu na Slovensku viaceré opatrenia. V záujme ochrany pristupuje k prísnejším opatreniam u ležiacich pacientov a ťažkochorých klientov v 4 zo 7 zariadení pre seniorov. Od 15. júla u nich odporúča obmedziť návštevy. Samospráva sa zamerala aj na zamestnancov zariadení pre seniorov s cestovateľskou anamnézou. V prípade, keď im po návrate zo zahraničia neumožní bezplatné testovanie na COVID-19 štát, ponúkne im túto možnosť mesto. Hradby pri dome svätého Martina po rýchlej rekonštrukcii postupne otvárajú. Nie je to však finálny stav a čaká ich v budúcnosti veľká pamiatková obnova. Keďže boli dlhodobo nerekonštruované a neboli v bezpečnom stave, tak boli niekoľko mesiacov zatvorené. Realizovala sa rýchla rekonštrukcia, inštalovala sa sieť a vyškárovali sa niektoré časti. Bratislavský samosprávny kraj podporuje iniciatívu za vznik Národného kultúrneho a kongresového centra. Významné kultúrne či kongresové podujatia zvyšujú reputáciu krajiny vo svete, dokážu prilákať na Slovensko odborníkov a investorov. Cieľom iniciatívy je dostať Bratislavu nielen na kongresovú, ale i eventovú mapu sveta, nakoľko výrazne zaostáva za susednou Viedňou, Budapešťou či Prahou. Jedna z hlavných dominant, vojnový pamätník Slavín, prejde rozsiahlou rekonštrukciou. Trvať bude do roku 2022 a prvú etapu obnovy spustili v týchto dňoch na pilóne so sochou vojaka. Počíta sa aj so zriadením múzea venovanému udalostiam druhej svetovej vojny. Reštaurátorské práce budú v tejto časti realizované pravdepodobne nasledujúce 3 mesiace. Dôraz sa bude klásť aj na obnovu osvetlenia pamätníka. Ružinov považuje potenciálnu škodlivosť podzemných vôd v okolí areálu spoločnosti Istrochem za závažný problém. Verí, že kompetentné orgány sa tým začnú bezodkladne zaoberať, pretože iniciatívu podľa samosprávy doteraz vyvíjajú len aktivisti. Podozrenia sa týkajú vody z vlastných vrtov a studní, ktorú niektorí obyvatelia používajú napríklad v záhradách. V Rusovciach začnú od dnes do nedele opravovať Balkánsku ulicu v úseku od Vývojovej ulice po železničné priecestie v smere na Jarovce. Pre práce bude Balkánska ulica zjednosmernená v smere z Rusoviec do Jaroviec a obchádzková trasa v opačnom smere, smer Rusovce, bude viesť po Jantárovej. Linky MHD 90, 91, 191 a N91 budú v čase oprav zo zastávky Slnečnice premávať priamo na zastávku Vývojová.